Neviem, v koho garáži sa nachádza moje videoherné štúdio, ale je mi to úplne jedno. Tak poďme sa teda spoločne pozrieť na môj druhý mesiac mojej videohernej kariéry na YouTube, presne 11. mesiac, rok 2025. Ja som pripravený, thank you everybody, and poďme na vec. Prvý stream patril konzole Sony PlayStation 1 a hrali sme hru Destruction Derby Raw z roku 2000. Tento stream trval 7 hodín. Král deštrukčných závodov na prvej generácii Sony PlayStation nosí podtitul Surový, čiže hrali sme tzv. Surový Destruction Derby. Jazdný model aut sa dá prirovnať k hre Driver z roku 1999. Odletujúce plechy a pokrčená karoséria vyzerá lepšie ako deštrukcia v sérii Toka Touring Car, kde Toka primárne sa vtedy píšila poškodením predných a zadných nárazníkov, ktoré sme dokázali za sebou ťahať aj celý závod po prvom náraze. Destruction Derby Raw nám na tomto streame dokázal, že sa k hre oplatí vrátiť aj po 25 rokoch, kedy môžeme potvrdiť, že áno, táto hra obstála skúškou času. Hra nás neurazí svojou vlnitou, krásne detailnou kockatou grafikou, ale skôr poteší, zabaví a prekvapí svojim bohatým obsahom, ktorý môžeme prirovnať k najlepším dielom série Flatout. Vyskúšali sme si základné deštrakčné módy, kde zarábame body tým, že narážame do svojich protivníkov počas závodu, potom aj klasický mod zarábania peňazí s názvom Smash for Cash. Ďalej tu máme aj klasické arény, zhadzovanie sa zo strechy, podávanie si dynamitov a podobne. Destruction Derby Raw z roku 2000 na PlayStation 1 so skvelou grafikou, hrateľnosťou, dokonalým jazdným modelom, obrovskou ponukou, je bez debaty masterpiece vo svojom žánre a právom si zaslúži 10 bodov z 10. Za mňa rozhodne áno. Ďalší stream patril konzole Nintendo 64 a tentokrát išlo o špionážnu FPS akciu, a to James Bond 007 The World is Not Enough. Je to hra z roku 1999 a stream trval viac ako 5 hodín. Hra má celkom 14 levelov v ponuke story alebo tzv. Single player a 3 obťažnosti, kde posledná úroveň obťažnosti dimenzionálne prevyšuje obťažnosť dnešných soloviek, ktoré môžu niektorým hráčom pripadať ako náročné hry. James Bond nám na konzole Nintendo 64 prekvapivo ponúkol skvelé možnosti ovládania FPS žánru s jednou páčkou analógu na ovládači, kde štvorica knoflíkov C na pravej strane joypadu nahrádza dnes už štandardný pravý analóg. Funguje to vynikajúco. Multiplayer taktiež ponúka 14 arén, ktoré sú vygenerované z dizajnu story levelov. Tento multiplayer pripomína také klasické CS, kde sa nájdú malé mapy na rýchly kill, ale takisto aj veľké arény, ktoré nám niekedy môžu pripadať ako také malé labyrinty. Nájdu sa nejaké muchy a aj chyby, no tentokrát to nestojí za reč. Nakoľko je pravda, že jeden svet nestačí a takisto by ani devina nestačila, no 10 je už priveľa. Takže 007 Nintendo 64 z roku 1999. 9,5 boda z 10. Za mňa rozhodne áno. Skúsili sme si aj adventúro point and click walking klikačku, a to na konzole PlayStation 5. Hra Siberia The World Before z roku 2022 nás na streame zabavila na 6 hodín a 20 minút a vďaka aktívnej spolupráci s chatom sme sa v hre dostali asi tak do cca prvej tretiny tejto hry. Nádherný svet, správne tempo hry, dobré ovládanie a hádanky, ktoré síce môžu vyzerať náročne, no ak hráč prestane nad hádankou premýšľať zbytočne komplikovane, riešenie ide od ruky. Hra nám ponúka dva odlišné svety a la prítomnosť a minulosť, kde párkrát dostaneme aj možnosť prepínať sa medzi jednotlivými svetami prostredníctvom jednoho tlačítka tak, aby sme mohli plynule preskúmať minulosť, na základe ktorej môžeme okamžite konať v prítomnosti. Vymyslený retro mecha svet môže prilákať aj ľudí, ktorí sa tomuto žánru snažia úspešne vyhýbať, a preto hovorím, že tento diel Sibérie rozhodne stojí za test. Ak by som tvrdil, že diel The World Before priniesol do videoherného sveta niečo unikátne, prevratové a jedinečné, klamal by som. No ale aj tak sa jedná o jednu z najlepších hier v tomto žánre. Siberia The World Before na PlayStation 5 z roku 2022. 8 bodov z 10. Za mňa rozhodne áno.
Ideme ďalej. Mali sme tu aj konzolu Nintendo Wii U, kde sme navštívili svet zombíkov a tentokrát to nebol svet Resident Evil, ale bola to hra o prežitie s názvom The Walking Dead Survival Instinct z roku 2013. Vďaka 12-hodinovému streamu sa nám podarilo túto hru aj celú prejsť. Táto exkluzivita s podtitulom Inštinkt prežitia dokázala podčiarknúť svoje kvality aj vďaka tomu, že hra nosí na svojom obale logo Activision. Hra v roku 2013 zbierala mizerné známky, čomu som sa čudoval v deň vydania a čudujem sa tomu až dodnes. Kde bola vlastne chyba? Čo sa stalo? Bola vtedy nejaká kríza nedostatku cukru vo svete? A na základe toho táto hra zbierala známky, ktoré naznačovali tomu, že tejto hre sa majú hráči oblúkom vyhýbať? Fakt netuším. Hra ponúka úžasný gunplay, ktorý pripomína ovládanie zo série Call of Duty, kedy okrem skvelej presnosti dostáva hráč aj veľký rešpekt pred silnou zbraňou, ktorá je pre našich chodiacich protivníkov devastačná. Ak vás brokovnica po výstrele kopne do pleca, tak si hneď uvedomíte, že si musíte od streľby dať pauzu, nakoľko zvuk výstrelu vzbudzuje veľkú zvedavosť zombíkov, ktorí sa zázračne začínajú vynárať okolo vás tak, ako tomu bolo aj v seriáli Walking Dead. S hitovacou zbraňou palica, sekera, vodovodná rúra to už je skôr zrovnateľné s hrou Zombiu alebo hrou Zombie od Ubisoftu, kde máme problém trafiť s mieritkom do gebule zombíka, ale po úspešnom zásahu nastáva perfektný úder s pocitom jaj, tak tá sadla. Treba prežiť, zbierať, šetriť, hľadať benzín, aby sme sa dostali k vytúženému cieľu, pomáhať, zachraňovať ľudí, rozhodovať sa, obetovať ľudí. Chce to viac zastávok, alebo budeme bezpečne cestovať autom, pokiaľ nám nedojde benzín, alebo sa auto proste pokazí, alebo nám cestu odstrihne nejaká nečakaná prekážka a potom zas ďalej po svojich hľadať auto, benzín. Áno, toto je neustála dilema počas celého gameplayu. Dovolím si tvrdiť, že The Walking Dead Survival Instinct osobne mne priniesol najlepší pocit z hrania survival hororu. Ozaj som mal často nervy na vlásku, keď som nevedel nájsť vodu, ktorá mi dokáže liečiť zdravie, alebo benzín, ktorý som potreboval na posunutie sa v príbehovej línii. Stret so zombíkom som vždy zvážil úvahou, stojí mi to za to? Mám síce dobrú zbraň, ale treba byť ticho, tak radšej palica, alebo počkať, nebudem riskovať, sakra, kašlem na to, idem preč, nechám to tak. AMC The Walking Dead Survival Instinct od Activision, exkluzivita pre konzolu Nintendo Wii U z roku 2013. Môj pocit mi hovorí 10 bodov z 10, ale ja viem, že toto nie je možné a nie je to desinová hra. Dovolte mi preto prosím ohodnotiť tento nepochopený a nedocenený klenot známkou 9 bodov z 10 za mňa rozhodne áno, a pre majiteľov konzol Nintendo Wii U a milovníkov zombie hier je toto must have hra. Sorry, brother. Poďme do sveta najpredávanejšej konzoly a tou je Sony PlayStation 2. Tentokrát na streame sme si dali hru z dielne Ubisoft, ktorý nás potešil hrou Beyond Good and Evil z roku 2003. Tento stream trval viac ako 12 hodín. Ubisoft vie a vždy vedelo robiť hry. V poslednom čase a v tejto modernej dobe je táto firma skôr známa ako práčka na peniaze, no vážil by som slova. Ubisoft nám priniesol veľa klenotov a jeden z nich je aj Beyond Good and Evil na PlayStation 2. Tak prejavme tejto firme tentokrát viac rešpektu. Obrovský otvorený svet, neskutočné množstvo možností, prehľadávanie, kolektablovanie, čistenie mapy tak, ako to poznáme z moderných hier, foťak, ktorý nám zarába peniaze, skvelý súbojový kombat, stealth akcia, kooperácia dvoch postav. Je toho tak veľa, čo nám hra ponúka. Krásna grafika, fyzika, jazda na vode, vznášadlo, puzzle, skvelé mechanizmy, prehľadávanie vesta, vymetanie barov, stolné hry, tajné levely, úžasná dĺžka hra a kopa nepovinných výziev na otestovanie zručnosti hráča. Neustále odmenovanie v prípade, že spravíme v tejto hre niečo navyše a toto je skvelý kľúč na to, aby sme tento svet objavovali viac a viac, kedy svojím spôsobom zabúdame na hlavnú úlohu a misiu v hre, čo je výsledok toho, že tieto bočné úlohy nie sú žiaden šmejd, ale presne naopak. Je to možné, že toto nám ponúkala hra už v roku 2013? Nedá sa všetko spomenúť, dokonca ani za tých 12 hodín streamu som nepovedal všetko, čo som potreboval. Masterpiece a ocenený klenot tými, ktorí túto hru hrali a poznajú ju. Je to hra na PlayStation 2 s logom Ubisoft z roku 2003 a názvom Beyond Good and Evil. 10 bodov z 10 za mňa.
Rozhodne áno. Zablúdili sme aj do komiksového sveta na PlayStation 2 v hre 13, kde pravdepodobne išlo len o rímske číslo a meno, ktoré dostal náš hlavný hrdina a agent v roku 2003. Hra nás zamestnala svojimi misiami na streame až na 12 hodín, žiaľ ani to nám nestačilo na to, aby sme hru celú prešli, aj keď to išlo veľmi, ale že veľmi dobre. A boli sme už takmer na konci. Vyplavení na pláži, klasika, stráta pamäti, hľadáme stopy, v čierno-bielých gameplayoch si postupne vybavujeme jednu myšlienku za druhou a začíname si dávať dokopy určité súvislosti a zisťujeme, že nás zradili naši najbližší, či kolegovia alebo nadriadení a už sa nikomu nedá veriť. A ak áno, tak jedine so zbraňou v ruke. FPS akcia na PlayStation 2 nám v originálnom komiksovom štýle ponúka úžasne vyváženú strieľačku s jemnými prvkami stealth akcie. Môžeme očakávať pravidelnú zmenu prostredia, banky, strechy mrakodrapov, zasnežené hory, väzenia, nemocnice, westernové prostredia, vojenská základňa v džungli, lodný prístav, ponorka, podmorské levely v sprievode streľby z harpúny, zámky, vily a kopa iných skvelých kulís. Dostatočne veľký arzenál zbraní, hra správne dávkuje muníciu hráčovi tak, aby nebol na sucho, no keď je vaša muška slabá, budete si musieť vystačiť s hádzaním predmetov, ktoré si nájdete okolo seba. Či už to je stolička, črepiny skla, alebo klasická lopata a podobne. Multiplayer je podobný Counter-Strike 1.6, také tie klasické arény, podobný pocit zo streľby a aj podobná tabuľka bodovania. Hra kedysi ponúkala aj funkčné online servery, čiže si viem predstaviť, že to mohlo mať čmrnc, no na streame som si vyskúšal tento multiplayerový súboj len proti botom a malo to niečo do seba. Hra 13 bola vždy veľmi dobre hodnotená FPS akcia a na PlayStation 2 sa dočkala aj platinovej verzii a taktiež máme aj remaster na PlayStation 5, ktorý moc nepotešil hráčov svojim vylepšením, ale skôr tu ide len o taký HD port typu CTRL-C a CTRL-V. Agent 13 na PlayStation 2 z roku 2003 obstál časom, skvele sa hral, neurazil, prekvapil a opäť aj po rokoch očaril. No nie svojím vzhľadom, ale skôr tým, ako bola hra v tom čase nadčasová a skvele vyladená. Zaslúžene 9 bodov z 10 za mňa. Rozhodne áno. You can close your mind, but I'm still on the run. You can fly, you can hide. You can close your mind, but I'll rise like the sun. Na streame došlo aj k odprezentovaniu umenia a jednalo sa o majstrovské dielo z dielne pána Fumita Uedy. Hrali sme jeho prvý klenot s názvom Ico z roku 2001 na hernej konzole Sony PlayStation 2. V jednoduchosti je krása. Takto niekomu môže pripadať hra s drevenou paličkou v ruke a jedným výkrikom tlačítkom R1. Prostredia, ktoré nám môžu pripomínať svet známych Dark Souloviek alebo Demon Souloviek, nám napovedá k tomu, že ich level design bol inšpirovaný hrou Ico. Áno, prvenstvo a základy boli položené v roku 2001, kedy Sony ukázalo, že krásne prostredie spomínaná jednoduchosť môže viesť k videohernej dokonalosti a majstrovskému dielu. Aj keď hra nemala dobré predaje a ani nezbierala samé desiny tak, ako to Sony plánovalo v deň vydania, hra bola časom docenená a všetky jej kvality boli neskôr uznané. A toto všetko podtrhuje fakt, že na túto hru nebol svet pripravený. Hráči to vtedy nepochopili, nevedeli, prečo hlavný hrdina nemá brokovnicu. Prečo je to len o tom, že proste ideme a to je všetko. Preklad názvu tejto hry, japonské slovo Ico, znamená let's go, alebo jednoducho povedané ideme, poďme. A o to presne ide v tejto hre. Proste ideme. Potrebujeme sa dostať preč z tohto zámku, kde spolupráca malého chlapca s dievčatkom, ktoré same nevie, čo sa deje a prečo sa ocitlo na tomto mieste, nás posúva vpred, naprieč každou prekážkou bez ohľadu na to, že riskujeme vlastný život pre záchranu niekoho, koho sotva poznáme. Tejto hre som venoval na streame 12 hodín, hru som celú prešiel, ale aj tak príbeh tejto hry je slovami neopísateľný a streamom nedostatočne vysvetlený. Hru si treba zahrať, alebo lepšie povedané
treba si to celé prežiť. Hra vás rýchlo vtiahne do deju svojou atmosférou a ani sa nenazdáte a pri konci hry vás prekvapí vaša trasúca sa sánka s joypadom v ruke a s pocitom som šťastný, že som vám mohol pomôcť pri vašom úteku. Áno, táto hra neponúka radosť z hrania, ale pocit šťastia. Princíp tejto hry je založený na tom, že slabší chráni a vedie toho silnejšieho. Dobrá úvaha, však áno. Ale toto nie je z mojej hlavy. Ja len čítam, čo mi hra ponúkla. Spomínam si ešte na to, ako Fumito Ueda vysvetľoval, že táto jeho prvá hra je inšpirovaná jeho snami, čo hre pridáva na originalite, kedy hráč začína premýšľať nad tým, či sa jedná naozaj len o hru. Poďme hodnotiť, a tentokrát bez známky. Ospravedlňujem sa, ale rešpekt tejto hre mi nedovolí hru hodnotiť známkou a tak len so sklonenou hlavou prejavujem svoj rešpekt a náklonnosť, preto poviem ďakujeme. Mista Fumito Ueda-chan! V ďalšom streame sme odľahčili tému a pustili sme sa do závodov na konzole PlayStation 1. Išlo o hru z roku 1998 s názvom C3 Racing alebo Car Construction Champions Racing či Max Power Racing. Ak máte zmätok z názvu alebo názvov tejto hry, je to úplne v poriadku. O vydanie tejto hry sa postaral magazín Max Power, ktorý pravdepodobne rátal s tým, že vydanie tejto hry dopomôže lepším predajom ich magazínu, ktorý bol na predaj v tlačovej forme od roku 1993 až do roku 2011. Max Power Racing prináša prekvapivo realistické a dobre zvládnuté ovládanie. Na rok 1998 si dovolím povedať, že je to jedna z najlepšie ovládateľných závodných hier, ktoré som na PlayStation 1 hral. Ovládanie môžeme zrovnať so sériou Gran Turismo 1 a 2, no herný žáner by som skôr prirovnal k sérii Test Drive alebo Need for Speed. Hra nám ponúka závodné trate v 10 krajinách, kde každá krajina ponúka 3 rôzne okruhy, čiže spolu tu máme 30 závodných dráh. V ponuke aut mám tak trošku chaos, ale z 12-hodinového streamu som vydedukoval, že C3 Racing má pre hráča pripravených cca 24 licencovaných aut v rôznych triedách od takej klasiky až po totálny superšport. Jazdný model je skvelý, taktiež aj grafika, no obsah hry je veľmi slabý. Klasický arcade bol za mňa silnejšou stránkou tejto hry ako hlavná ponuka hry šampionátu, ktorá prináša len 4 poháre s vysokou obťažnosťou, aby sa nám hracia doba poriadne predĺžila. Po pár hodinách hrania som dostal pocit, že sa nejedná o závodnú hru na asfalte, ale skôr na prašných cestách, kameňoch či piesku. A vtedy som začínal riešiť to, že či náhodou nemám v konzole omylom nejaké VRCčko a nie je to, čo som chcel v ten deň streamovať. O aký typ závodnej hry sa tu vlastne jedná? No to je tak trochu téma na dlhšiu diskusiu. Menej známy titul C3 Racing na PlayStation 1 rozhodne nie je na zahodenie, ale skôr naopak. Pre fanúšikov závodných hier môže byť veľkým prekvapením a to myslím naozaj len a len v dobrom. Car Construction Champions Racing 6 bodov z 10. Netreba sa nechať odradiť nižšou známkou. Hra rozhodne obstála časom, no má to svoje muchy a chyby. Aj tak za mňa rozhodne áno. Prvá odstreamovaná plošinovka v garáži bola Kirby Star Allies z roku 2018 na konzolu Nintendo Switch. Ponuka maskotov v továrni Nintendo je naozaj pestrá. Mario, Luigi, Princezna Peach, Yoshi, Toadík, Donkey Kong, Metroid a iní. Áno, všetci títo hrdinovia majú vlastnú hru, vrátane Kirbyho. Naša ružová buchtička sa snaží už niekoľko rokov dostať do popredia v tomto spomínanom rebríčku hrdinov, no diel Star Allies Kirbyho drží aj naďalej na spodných priečkach tohto undergroundu. Začali sme z hurta, až mi to je celé ľúto, no netvrdím, že posledné miesto pri tak silných tituloch je niečo zlé. Kirby je naozaj dobrá hra. Krásny svet, grafika, vyladené a presné ovládanie, parádny zvuk, puzzle, možnosť experimentovať s abilitami, kolektablovanie,
úžasná znovuhrateľnosť levelov a hollywoodsky dramatický záver hry, ktorý pripomína ending anime Dragon Ball Z. Hltanie nepriateľov a využívanie ich zbraní a technik je základom hry, plus toto všetko nám spestria ešte ability ako oheň, ľad, vietor a podobne, ktoré môžeme kombinovať so zbraňami, ktoré sme si našli alebo lepšie povedané zožrali. Story mode nám zabral 10 hodín plus vyšné 2 hodiny streamu sme obetovali bohatým bonusom. Hlavný kameň úrazu je kampaň, lepšie povedané story mode v režime single, ktorý musí byť sprevádzaný ideálne 3 CPUčkami, ktoré robia všetko za vás, bojujú, zbierajú predmety, lúštia hádanky a taktiež sem tam zavadzajú. Znie to hrozne, ja viem, ale story mode je primárne pre viacero hráčov, aj keď Nintendo zvládlo inteligenciu CPUčiek bravúrne, je to stále CPU a nie nejaký kamarát, ktorému dokážem povedať hej, počkaj, chcem niečo vyskúšať. CPUčko nepočúva, všetko spraví, vyrieši, vybaví, zoberie, zabije, potom padne do jamy a čaká, kedy ho zachránim. Toto sa proste deje. Ak by sa ma niekto spýtal, na koľko bodov by som ohodnotil story mod v multiplayeri, tak jasnej pohode desina není o čom. No realita je taká, že zladiť 4 dospelých ľudí v dnešnej dobe na to, aby sme si spolu zahrali tento typ hry, to není šanca. Nemám na výber, CPUčka som váš, poďme sa spolu hrať. Inak ak by bol tento Kirby len taká runningovka klasická ako napríklad Super Mario Bros, je dosť možné, že Mario by bol pokorený, lenže tým pádom by to nebol Kirby, ale vlastne rúžový Mario. Toto bude pravdepodobne zlý príklad. Kirby Star Allies z roku 2018 zahviezdil na našom streame ako veľmi pekná japonská prskavka, plus záver hry nám ukázal, že Kirby nie je žiadna padavka, ale skôr Power Rangers, ktorý zachráni celú galaxiu. 6 bodov z 10 za mňa, rozhodne áno. Medal of Honor nám priniesol veľkú dilemu počas streamu do chatu, kedy sme preberali tému, ktorý diel na PlayStation 2 je najlepší, a ako prvý som ja odstreamoval v garáži diel Rising Sun z roku 2003. Story mode na streame sme prešli za 10 hodín a zvyšné 2 hodiny streamu sme venovali testovaniu multiplayeru s botmi. Menej presné ovládanie ma neokradlo o dobrý pocit z gunplayu, no po pár hodinách, kedy sa mi ovládanie a vibe hry dostal pod kožu, mi začala hra pripadať taká celá spomalená. Napríklad Doom Eternal mi prišiel na začiatku moc rýchly, ale časom dobre vyvážený, a teraz Medal of Honor Rising Sun mi prišiel na začiatku tak akurát, no po pár hodinách, či skôr minútach, som si pripadal ako nejaký dôchodca. Áno, hlavný hrdina nevie šprintovať a jeho klus mi skôr pripadá ako rozhodnutie vývojárov, ktoré bolo v znení hej, počúvaj Charlie, správame to také pomalšie, nech nám nepadajú framey, chápeš? Grafika je na PlayStation 2 po XY rokoch stále pekná a dizajny levelov taktiež vedia prekvapiť svojim umeleckým podtónom. Začiatok story módu ponúka hollywoodske scény, ktoré dokonale prezentujú silu série Medal of Honor. V prvom leveli na začiatku hry zažije hráč naozaj veľmi silný boom efekt, ale zvyšok hry je už len taký level za levelom, kedy jednotlivé levely sú sprevádzané malou hernou animáciou plus nejakým tým čierno-bielým filmikom z autentických záberov. Celá hra je inšpirovaná skutočnými kulisami, džungla, skaly, lode, mosty, vlaky, zákopy, pobrežia a podobne. A aj zvuky zvierat v hre sú podložené skutočnými zvukmi zvierat tak, že každé jedno zviera bolo pečlivo nahrané mikrofónom, kedy počas predierania sa džunglou si môžeme v hre pripadať ako v nejakom dokumentárnom filme z National Geographic. Medal of Honor ponúkol aj bohatý collectible počas story módu, taktiež veľa nepovinných misií, napríklad znič všetky zásoby alkoholu v sklade nepriateľa. Odmenovanie v hre funguje veľmi dobre a pridáva dôvod na znovuhrateľnosť. Trochu mi chýbala misia s falošnými dokladmi, kedy som sa infiltroval na územie nepriateľa ako špión a moja nemá odpoveď na všetky ich otázky bola len ukázanie dokladov a všetko bolo vybavené. Rising Sun nám ale ponúkol jazdu na slonovi, len škoda, že to bola iba taká dvojminútová prechádzka, kedy som sa cítil ako Punisher z 80 rokov a musel som strieľať na všetko, čo sa hýbalo. EA Games Challenge Everyday. Neviem, ako táto veta mala presne znieť, ale viem, že toto logo sprevádzalo diel Medal of Honor Rising Sun z roku 2003 na obale hry pre konzolu PlayStation 2. 7 bodov z 10 za mňa, rozhodne áno.
Priznávam, že som sa nevedel dočkať, kedy si dáme konečne nejakého Mária na streame a tak som tam šúpol klasiku z roku 2009 New Super Mario Bros. Wii na konzolu Nintendo Wii. Obťažnosť tohto dielu nás presvedčila o svojich kvalitách už po cca 3 hodinách streamu. Hre som celkovo venoval viac ako 12 hodín, kedy sa mi podarilo odomknúť posledný 8. svet v hre, no čas mi nestačil na to, aby som dokázal zachrániť princeznu Peach a vymlátiť z Bowsera jeho kruníš. Aké typy svetov nás čakajú v tomto Máriovi? Trávnatý, ľadový, vodný, jedovatý, kamenný, ľadový a podobne. Je to proste taká klasika, ktorá nikdy neomrzí a vždy funguje. A v tom spočíva sila značky Super Mario Bros. Úžasne vyvážené levely sú dokonale prepracované tak, aby všetko sedelo na milimeter presne a tu je vidieť japonská presnosť a precízia. Aj keď level vyzerá niekedy veľmi náročne, pri zvolení správneho itemu môžeme level pokoriť ľavou zadnou. Horšie je to vtedy, ak chceme level uzavrieť na 100%. 3 veľké mince v každom leveli, nájdené tajnej miestnosti, či vyskočenie na záverečnú paličku na najvyšší bod tak, aby sme stiahli Bowserovú vlajku na doraz. Veľká škoda, že Nintendo neumožnilo tento diel Mária hrať inak, ako s originál ovládačom Nintendo Wii Remote Plus. Po 12 hodinách streamu som nedokázal ani len vyrovnať prsty a nevedel som ani spočítať počet plusgierov na jednej ruke. Jasné, že preháňam, ale naozaj sa mi hralo zle s tým ovládačom, ktorý nám pripadá ako bežný ovládač od TV. 10 bodov z 10, ale za nevyužitie tých XY ovládačov, ktoré mám v šuflíku na Nintendo Wii, dávam tentokrát 1 bod dole. Som prísny, uznávam, ale toto je veľká chyba, ktorú nechcem a nehodlám tolerovať. Máme v tom jasno. New Super Mario Bros. Wii z roku 2009 na konzolu Nintendo Wii si z garáže odnáša krásnych 9 bodov z 10 za mňa. Aj s leukoplastom na prstoch rozhodne áno. Univerzálny vojak na PlayStation 1 v kabáte Cyborga alias Terminátor s kódovým označením C12 a s podtitulom Final Resistance. Hra na konci videoherného cyklu konzoly ukázala v roku 2001, že lepšie to už nejde. Po 13-hodinovom streame sme sa všetci zhodli, teda ja a môj joystick, že C12 je najlepšie vyzerajúca hra z pohľadu tretej osoby na konzole PlayStation 1. Hry, ktoré vychádzali na konzolu PlayStation 1 v roku 2000 a 2001 sú zárukou kvality. Áno, toto tvrdenie nie je ničím podložené. Každý uhol pohľadu na vec sa dá rozporovať, no 96% hier v tomto prípade počiarkujú toto nezmyselné tvrdenie. C12 je naozaj prémiová hra a naozaj sme to hrali aj na PlayStation 1, naozaj to takto vyzeralo a naozaj sa to aj takto hýbalo. Áno, táto hra je taký menší technický zázrak. No, a teraz sa poďme na to pozrieť trošku profesionálnejšie. Nedokážem tolerovať neschopnosť a nepresnosť gunplayu v hre, či už v FPS móde alebo z pohľadu tretej osoby. Tento gunplay je viac ako podpriemerný. Nepresnosť strelby berie hráčovi možnosť šetriť náboje a pri dlhších prestrelkách stráca hráč viac života. Schovávanie sa za predmety pri streľbe nie je možné. Je to riešené zastaralým vystrkávaním sa a spoliehaním sa na to, že náš súper nás netrafí, ale naopak. A tým pádom som si veľakrát pripadal pri prestrelkách tak, ako by som hral ruletu, buď ja, alebo on. Stretneme tu aj zo pár bossov, kedy špekulácie nám zbytočne natiahnu hraciu dobu a nakoniec tak či tak zvolíme taktiku vystrčiť sa, spúšť na doraz a čakáme, kedy padne. Hra nie je rozdelená na levely, je to jedna veľká misia, kedy náš hlavný hrdina je na začiatku svojej životnej misie vysadený lietadlom v meste a potom už len po svojich naprieč celou kampaňou. Hra ponúka len story mode, žiadne iné možnosti, bonusy či multiplayer, čo hodnotím tentokrát kladne. No horšie je to s obťažnosťou hry, kedy na úvod nám nie je ponúknutá žiadna obťažnosť, čo znamená, že obťažnosť by sa mala časom zvyšovať sama od seba. V skutočnosti to fungovalo takto. Prvá polka kampane bola akoby nastavená na obťažnosť Turbo Very Easy a v druhej polke hry sa nič nezmenilo, len teda hra nám prestala dávkovať náboje do zbraní a lekárničky. A tu tkvie otázka. Kto chce hrať akčnú hru bez nábojov? Že by nikto? Tieto predmety, náboje či lekárničky väčšinou padali z porazených nepriateľov. No časom nám toho padalo menej a menej. Až nakoniec nepadalo takmer nič.
Toto by som zdefinoval vetou nesprávne dávkovanie munície a itemov v hre. Kamera vie taktiež poriadne potrápiť, ale toto bola úplná samozrejmosť pri hrách tohto typu. Pohľad tretej osoby na PlayStation 1 týmto trpelo veľa hier. Len teda Sony tento problém nedokázalo vyriešiť ani touto hrou. Na konci streamu som si všimol ale jednu záhadu. Celá hra sa odohráva v noci. Slnko v tomto svete asi ani neexistuje. A miestami mi to prišlo ako Silent Hill jednotka, kedy Sony v hre C12 zamenilo hmlu za čiernu temnotu a hotovo. Po všetkom, čo som spomenul, sa vráťme teda na začiatok. C12 je naozaj prémiová hra. Po 13 hodinách streamu som hru vypínal s pocitom, prosím ešte 1 hodinu a už to naozaj vypnem. Hra ma doslova držala pri telke a nechcela ma pustiť. Môže byť hra C12 Final Resistance naozaj prémiovou hrou, aj keď ma v skutočnosti dosť hnevala a trápila a v mojej recenzii si za to odniesla poriadny náklad? S touto hrou je to ako s manželkou. Trápi vás, hnevá vás, ale aj tak radi s ňou zabíjate čas. Zvláštne čaro má v sebe táto hra. C12 Final Resistance z roku 2001 na konzolu Sony PlayStation prvej generácie. 5 bodov z 10 za mňa, rozhodne áno. Flatout nemohol chýbať v našej videohernej garáži na streame a tak sme začali z hurta najlepším dielom tejto série, a to Flatout 2 z roku 2006 na konzolu Sony PlayStation 2. Spravme si len taký narýchlo vývin tejto série v podobe Pokémon logiky. Na počiatku bol Destruction Derby, druhý vývin dostal názov Flatout a posledný RTX model nosí meno Wreckfest. Flatout 2 sme si vytestovali 12-hodinovým streamom. Je zbytočné chváliť či hľadať chyby na takomto dokonalom klenote. Hra nám aj po 19 rokoch dokázala, že sa jednalo o nadčasovú záležitosť, kedy grafika, ovládateľnosť, deštrukcia, zábava, soundtrack, znovuhrateľnosť či bohatý obsah dokazuje, že Flatout bol a aj neustále je kráľom vo svojom žánre deštrukčných závodov. Vyletujúci driver je už akousi ikonou tejto série, kedy postava v aute sa stala hlavnou súčasťou kaskadérskych kúskov v hre. Flatout nám ponúka úžasnú výzvu a férovosť. Závody môžeme ľubovoľne opakovať, aj keď ide o sériu šampionátu, a ak ide o umiestnenie na pozícii pre prejdenie hry, tak je jedno, či skončíme na 1., 2. či 3. mieste, dôležitá je medaila alias pohár. Či je, alebo nie je. Od toho sa odvíja nasledujúci postup v kariére. Hra ponúka 34 aut a aj keď to znie už dnes ako slabé číslo, dôležité je to, že každé auto má svoje jedinečné vlastnosti, kedy číslo 34 dáva najavo, že sa jedná naozaj o 34 odlišných vozidel svojím chovaním sa na vozovke. Nenaťahujme to, vždy som mal slabosť na ohnuté plechy a hrdzavé podvozky. Flatout 2 z roku 2006 na konzolu Sony PlayStation 2, 10 bodov z 10 za mňa. Rozhodne áno. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. Záver zhrnutia môjho pracovného výkazu patrí číslam. Viem, že mnohí z vás neviete počítať, ale to je úplne v poriadku. 144 hodín streamovania, kedy sme si ukázali celkovo 13 hier na rôzne videoherné konzoly. Plus k tomu pribudlo aj 73 nahraných videí na YouTube, kde sme si primárne ukázali unboxingy či detaily na rôzne retro konzoly a podobne. Najsledovanejší stream za minulý mesiac bol Destruction Derby Raw z roku 2000 na videohernú konzolu Sony PlayStation 1. Najviac lajkov si od vás odniesol stream s hrou The Walking Dead Survival Instinct na konzolu Nintendo Wii U. Môj druhý mesiac videohernej kariéry na YouTube bol naozaj náročný, kedy okrem hrania hier som sa musel starať aj o sliepočky.
Sám som si musel spraviť kávičku. A taktiež som sa musel socializovať, ísť von medzi ľudí. Fuj. Ja vám teda ďakujem za pozornosť, opičáci, a na záver vám už len poviem, že thank you everybody and goodbye.